Banskej Bystrici otvorili jedinú verejne prístupnú multisenzorickú miestnosť v regióne. Je určená pre osoby s mentálnym aj telesným postihnutím, poruchami správania aj autizmom. Za otvorením stojí občianske združenie Akčné rodiny. Viac informácií zisťovala redaktorka Zuzana Chrenková-Srncová. Prečo vznikla takáto nejaká miestnosť a čo všetko poskytuje a komu je určená? Snowzeland miestnosť je miestnosť na multisenzorickú prácu s klientmi, s deťmi alebo aj s dospelými. Vznikla kvôli tomu, lebo v regióne je akutný nedostatok takýchto terapií. Najbližšie takéto senzorické miestnosti verejne dostupné sú, myslím, niekde v Trenčíne. A u nás v Bystrici sú senzorické miestnosti vlastne na niektorých školách alebo v DZ zariadeniach, ale sú len pre klientov. A v podstate tým, že nám rapidne stúpa počet detí so špecifikami, či už sú to detičky na autistickom spektre s poruchami pozornosti, vývinovými poruchami učenia, fetálny alkoholový syndrom alebo napríklad nejaké deti s traumou, tak všetky tieto špecifika, všetkým týmto detičkám s takýmito špecifikami pomôže práve senzorická integrácia. Čo to je, na akej báze to vlastne funguje? Snowzeland miestnosť nie je v podstate vekovo obmedzená. Funguje to tak, že vlastne poskytuje bezpečný priestor uvoľnenia a relaxáciu. A v prípade, keď už je teda klient uvoľnený, zrelaxovaný, je v tom bezpečnom priestore, tak je vlastne zlepšené aj to vnímanie, ktoré vlastne s ktorým pracujeme, to zmyslové vnímanie. Rozvíjame rôzne zmyslové podnety a tým, že klient je v takom úplnom kľude, tak vlastne vníma podnety, dokážeme pracovať so spracovaním podnetov, dokážeme pracovať v rámci zlepšenia učenia, emočného prežívania, emočnej regulácie, odstraňuje to vlastne úzkosti, napätie, stres, takže má to veľmi široký záber táto multisenzorická miestnosť. Nachádzame sa teda v priestoroch, ktoré zriadili Akčné rodiny. Vy ste jednou zo spoluzakladateliek, čiže ako to vzniklo? Tak vzniklo to tak, že sme sa stretli, 3 mamičky s deťmi, ktoré majú zdravotné znevýhodnenie. A narážali sme na problém, že nejaké inkluzívne centrum rodinné alebo nejaké komunitné centrum práve pre deti na poruche autistického spektra nebolo dostupné. Tak sme sa spojili a povedali sme si, že skúsime teda niečo vymyslieť, aby nie len naše deti, ale teda aj tie deti v okolí mali svoje bezpečné miesto. A tieto deti naozaj sú veľmi hypersenzitívne, veľmi ľahko preťažiteľné a s tým sú potom spojené aj ďalšie problémy ako úzkosti alebo nejaké depresie, panické ataky. Vy ako maminka vlastne s čím bojujete? Môj syn má 14 rokov. A máme vlastne diagnostikovaný Aspergerov syndrom. Ja teda vravím, že mám výnimočné dieťa. A aj to tak vnímam, aj to tak cítim a verím, že teda vieme pomôcť aj ďalším takýmto detičkám práve našimi službami a našim centrom. Pripravený je aj šport, pekné ráno. Futbalisti Lyonu mali dobre rozbehnutý šláger 24. kola francúzskej Ligue 1 na pôde Marseille. Tretí tím